Dnes, 12. júna, sa konalo finále žiackej hokejbalovej ligy. Išlo o 6. ročník, ale my sme sa zúčastnili prvýkrát. Ako nováčikovia sme vyhrali každý zápas až do finále. Vo finále sme nakoniec prehrali 4-1 so základnou školou Komenského zo Svitu. Na zápas nás prišiel povzbudiť aj parádny fanklub. Čo nám k tomu povie pán tréner, zástupca Parizek? Dnešný zápas bol vyvrcholením celoročnej práce našich chlapcov a žiaľ vo finále nám to nevyšlo, ale aj tak sa tešíme z krásneho druhého miesta. Prvýkrát sme sa zapojili do Potatranskej hokejbalovej ligy kategórii U15, takisto aj U11, takže tešíme sa z toho, že chlapci zmysluplne trávili svoj voľný čas. Opýtali sme sa aj rozhodcu. Ja som nesmierne spokojný s tým, ako tie deti ten šport zvládajú. Je to úžasný, krásny, ťažký šport a v dnešnej dobe vôbec, keď sa tomu niekto venuje, je to ozaj klobúk dole. Ja som ťažko unesený. Pár slov od organizátora. Prekvapili od začiatku tejto ligy. Všetky zápasy odohrali s veľkým nasadením a vlastne aj, tak ako som spomínal, všetky vlastne vyhrali až na to finálové kolo, kde je možnosť, že tá skúsenosť nováčika vlastne nejak rozhodla. Najlepším strelcom turnaja bol Martin Remiáš. A Jakub Hurajt bol medzi najlepšími brankármi. Veľa šťastia budúci rok. Hurá!